Jo, určite dávate na nás pri dnešnom konaní dneska. Je to konečne prvé Fortnite video z kapitoly 5 sezóny 4. Áno, je to tak, ešte ho točím pred dovolenkou, nakoniec som sa rozhodol tesne pár hodín predtým. A ako vidím, v shope je aj nový pack, ktorý ja už mám, samozrejme. Od včera je nový starter pack v shope Lizik, ale potom nám pribudli ešte questy Champion Zero, za ktoré môžeme získať baťoch a emote a máme na to 5 týždňov našťastie a potom môžeme získať ešte aj free skin za to, že zahráme na mobile Fortnite, čiže je na to 10 týždňov, čo je fakt dobré. Sú tu aj nejaké do Rocket Racingu questy, ako pozerám. OK, takže potom tu máme aj nové ranked odmeny, ktoré sú tiež v pohode. A toto je celý nový Battle Pass. Secret skin je Doom. Doom bol už secret skin aj v chapter 2, už neviem v ktorej sezóne. Tento je zatiaľ Fortnite Crew. Potom poďme rovno na Battle Pass. Ja už som trošku hral, trošku viacej. Takže na prvom riadku máme Gwen. Emote tiež v pohode. Je druhá verzia. Potom tu máme War Machina. Potom tu máme jeho druhú verziu. Samozrejme, že banán, ten nemôže chýbať. Najlepšie emote. Neviem, prečo sa vozí na banánoch. Asi je kanibal, no to je asi jedno. Potom jeho druhá verzia, OK. Potom tu máme Frost. Emote, ukáž. OK, tak to je mega. Potom tu máme druhú verziu, takú tú kryštálovú. A ako viete, tak aj v chapter 5 sezóny 1 bol jeden skin, ktorý mal tiež takú verziu, dá sa povedať. Potom Kapitán Amerika a jeho najlepšie mood. Proste very nice. Jeho druhá verzia, ktorá vyzerá o niečo fakt lepšie. Potom Magnet, teda Mysterio z Spidermana, toho bezdomova, či to bol síce prvý diel, ale ja u neho sa celkom pletie. Druhá verzia. No potom tu máme Shuri, to bude ako hlavný skin a vie sa premeniť na Pantera. Black Pantera teda. Ktorý vyzerá tiež mega dobre. Potom bonus rewardy na ženu. Podobný bol pre Kapitána Ameriku, toto dali War Machinovi. OK. Som preskočil tie bonus style, ukáž. OK, v pohode bonus style. Klasický Wolverine píly. Potom Magnet či Mysterio. Shuri, OK. A ďalší sa dozvieme až o 14 dní. A Doom vyjde tiež až o 14 dní, čož sú 2 týždne. Čož vtedy, neviem, či prídem akurát z dovolenky. Či? Asi nejak tak, no. Jo. Ja prídem presne na secret skin, tak to sa vyplatí. OK, takže to by bolo všetko pre takéto kratšie videjko ukázanie vlastne v lobby, čo tu všetko môže byť. A my sa vidíme teda v ďalšom videjku. Zatiaľ čaute. Čus.